Vy tu robíte? Ja som tu originál majiteľ. Akože budúci, no. Bojo, Vladimír, tiež majiteľ. Taciera široký okuľa. Potrebujem palivo. A na to sme tu! Co, borovička, koňačík? Benzín, letecký. A to jak si robí? Počkaj, znám. Shaker, hej? Vodka, absint, rum a potom uhľam zapalic, nie? Mám hotovosť. Štefan ma vezie helikoptérou na poľovačku k Ivanovi. A sme si vyrátali vzdialenosť, tak sme museli núdzovo pristáť. Originál ku Ivanovi Ostrostrelovičovi na poľovačku. Cipana, len kľud, hej, kľud, pohode, nič nedeje. Tu sa vešenice. Tu máme rezerváčku, no. Takže tu sa vešenice, daj sa sebe púl deci s chlapcami tu. Len kľud, hej, ja takoj všetko vybavím. Nazdar. Ahoj. Tak nejaký idiot nám tu lieta na vrtulníku. Som ho sledovala. Až na futbalové ihrisko, tam zrazu začal pristávať a normálne ma odfúklo do futbalovej brány. Jak takú loptu. Cipana, táto, jaký tajfún, nie? Musel byť, keď i pevné predmety odfúkuje. No, doteraz som sa snažila nejako dostať sa v futbalovej siete. A toto tebe odfúklo, tak som ti to doniesla. Prebačte. Ospravedlňujem sa. Aj vám sa ospravedlňujem, že vám moja helikoptéra takto vytunovala účes. Ale inak na kráse vám to neubralo. Inak. Vlado, Bojo. Daj tu, Skaja. Ja som Scarlett. Scarlett, pracujem tu na policajnej stanici. Rád vás poznávam, pán Bojo. Za to tú tabuľu vypatrala lepšie, co? Ha, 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 ha,